Väčšina úrody z našich polí je už dávno pozbieraná a spracovaná, ale téma poľnohospodárstva je pre mnohých aj posezónna záležitosť. Minimálne pre naše augustové vydanie. Presné poľnohospodárstvo využíva satelitné snímkovanie, drony, množstvo snímačov, roboty či autonómne jazdiace traktory. To ale nie je jediná téma, ktorej sa v aktuálnom vydaní venujeme. Pozrime sa spolu aj na tie ďalšie. Svoje produkty a riešenia predstavia okrem iných aj spoločnosti DEN a GHV Trading. Projektanti navrhujúci rozmiestnenie prístrojov v nízkonapäťových rozvádzačoch denne riešia situácie so správnym umiestnením zvodičov prepätia tak, aby neprekročili požadovanú dĺžku pripojovacích vodičov, čo by mohlo podstatnou mierou ovplyvniť kvalitu ochrany pred prepätím. Firma DEN opäť ako prvá uviedla na trh zvodič prepätia typ 2 so zdvojeným pripojovacími svorkami umožňujúcimi zapojenie do V bez prídavných svoriek. Zvodič DEN Guard MP je kompletná jednotka pozostávajúca zo základnej časti a zasunutých ochranných modulov. Jednoduchá výmena modulov po životnosti bez použitia náradia je možná vďaka zásuvným modulom, ktoré sú zabezpečené zámkovým systémom proti náhodnému vysunutiu. Značka Higmicro vzýšla zo spoločnosti Hikvision, svetového lídra v oblasti stacionárnych termokamier na stráženie objektov, termálnych ďalekohľadov, optiky pre zbrane a komplexných screeningových riešení na odhalenie osôb so zvýšenou telesnou teplotou. V roku 2023 uviedla spoločnosť na trh niekoľko nových modelov. Ponuka termokamier značky Higmicro je teraz oveľa širšia a vybrať si tak môžu technici hľadajúci ekonomické riešenie z radu Eco alebo Mini, bežné prevádzkové kamery radov B alebo Pocket, výkonnejší univerzálny rad M alebo špičkové kamery nabité funkciami radov G a SP. Prejsť pri téme digitalizácie procesov od slov k činom nie je vždy jednoduché. V spoločnosti UEZS Romal jej riaditeľ Radovan Ulehla jasnú predstavu o tom, čo od automatizácie a digitalizácie procesov pri výrobe rozvádzačov očakáva. V redakčnej reportáži a sprievodnom videu prinášame pohľad na úspešný príbeh tejto rodinnej firmy z Humenného. V poslednom období je často skloňovanou témou umelá inteligencia. V súčasnosti ju možno nájsť v autonómnych vozidlách, umožňuje optimalizáciu cien, len na základe správania spotrebiteľov a zákazníkov, je v interaktívnych chatbotoch ako ChatGPT, využíva sa v oblasti zdravotnej starostlivosti, kybernetickej bezpečnosti a v mnohých ďalších aplikáciách. Michal Chmulík, odborník na umelú inteligenciu, vysvetľuje význam umelej inteligencie a jej prebiehajúci vývoj, ako aj príležitosti a riziká spojené s jej implementáciou. Regulačné ventily sú diaľkovo ovládané zariadenia, ktoré v závislosti na požiadavkách riadiaceho systému regulujú prietok tekutiny v riadenom procese. V téme, o ktorú ste nás požiadali vy, naši čitatelia, rozoberieme spolu s odborníkmi základné pojmy, s ktorými sa možno pri regulačných ventiloch stretnúť, od čoho závisí správny návrh regulačného ventilu či rozdelenie pohonov regulačných armatúr. Priemyselné čerpadlá sú srdcom mnohých priemyselných odvetví a podnikov, poskytujú spoľahlivé a efektívne čerpanie kvapalín, kalov, suspenzií a podobne a sú navrhnuté tak, aby spĺňali špecifické potreby každej aplikácie od manipulácie s korozívnymi kvapalinami a agresívnymi tekutinami až po tlakovanie a prečerpávanie kvapalín. Prehľadový článok predstavuje rôzne typy čerpadiel, kritériá pre výber čerpadla, výkonnostné parametre čerpadla, ako aj očakávané trendy, ktoré budú hrať rozhodujúcu úlohu v tomto sektore v najbližších rokoch. Technologický pokrok v poľnohospodárstve umožňuje farmárom uspokojiť neustále rastúci dopyt prostredníctvom nízkonákladových a efektívnych metód. Prinášame vám prehľad 8 najočakávanejších globálnych trendov presného poľnohospodárstva. Od satelitných technológií, internet vecí až po drony a technológie pre znižovanie emisí. Tak, to by bolo v skratke všetko. Nezabudnite sa aj tento mesiac zapojiť do našej čitateľskej súťaže a sledovať náš YouTube kanál s ďalšími zaujímavými videami, vypočuť si podcasty či pozrieť naše príspevky na LinkedIne. Do čítania, počúvania a sledovania, priatelia.